Vítam vás v našom tábore, kde bližšie spoznáte Božie milosrdenstvo. Keďže v areáli nemáme žiaden signál ani Wi-Fi, budete mať viac času na premýšľanie o svojich skutkoch. Mami, ja už budem dobrý. A čo robíte okrem modlenia? Spievame a tancujeme. Malé koníky ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. A čo rád robíš ty, chlapče? Ja? Píšem basničky. Poslali ma naši k vašim, po zadku ťa hneď vyplášim. Týždeň tejto magoriny, pošlem vás na cintoríny. Bez netu a bez TikToku, skončíš zviazaný v potoku. Keď si veľká srágora, tak choď robiť do tábora. Rozpadnuté staré chatky, jedlo chutí ako z vrátky. Každý deň na liturgii, skončíš fakt na chirurgii. Takto týrať maloletých